Tak čaute všetci, môj meno Rady Player a dnes si zahrajeme Bed Wars, hej, lebo prečo nie, hej, takže poďme na to. Ideme klasické 4v4, ok, nice, poďme head do Ricci. V jaké Ricci bolo to ten spawner na Irony? Taká nová mapa, čekaj, to som nehral. Aha. To fajne, poďme si tu naberať veci a poďme všetkých zničiť. Musíme vyhrať. To keď nevyhrajeme, to nebude dobre. Skúpim bloky, naberem vecičky a pôjdeme na to. Pôjdeme ich poradne zabrstičiť. Fajne, máme meč. Čiže tu sú ďalšie dia za nami, nie? Hej, kukaj, aha, tu sú ďalšie dia. Poďme po ďalšie dia, takže poďme. Modrý plameň, taký onen, z nás. Dobre, poďme sa tam postavať a berieme si diamanty. Co všetké padajú do vojdu, neznajú oné chodzic, šaleniaci. A keďže sú diamanty. Cipanav, to je taká nová mapa, vôbec nepoznám ju. Tak, 4. Fajne som sebe ubral. No. Pôjdeme si odložiť veci a bude dobre, ne? To hádame do čestky, že by nám ich to nečornul. Fajne, už modrých zničili, toto sú dobrí tipci. Yes, we are winning. Zoberiem si ešte ďalšie ďalšie veci. Počkaj, ideme po diamanty. Pôjdeme po diamanty, proste takto budeme chodiť a ich rozbijeme na konec. Máme dva diamanty, takže... Dva diaspawnery, takže fajne. My sme mohli akože vyhrať aj. Ideme aj na stred, proste to je super toto. Čekaj, o, kuj, tu sa vedáme totem a vyhrajeme. Fajne. Tak ešte dva. Sebe kúpime bombu. Neznám, keď to stojí, ale kupujem, hej. Oj, oj, oj. Mám bombu, idz do Ricci. Čekaj, mám. Hej, mám lepšie veci ako on. Idz do Ricci. Ty armor, ty pána, fajne ty. Nie! Dobre, mám kill, ne? Vypol som ho, ne? Vám, že hej. Bo jak nie, tá... Hej, dobre, killnul som ho. Easy. Easy kill, easy life. Tak tam je zelený, co? Co tam klikáš? Kľuniše. Šalený? Máme... Opa, emeraldy. Už som tady nechával len tak v čestke, ale dobre. Môže hoci kto zebrať. Ojojoj, už idú one, žluté na nás. Treba vyp tu sporáne. Čekaj, sem zeberem diamanti a idem do Ricci. Dám tu totem a idem do Ricci. Joj, cestnotka cipana. Vyhrali sme diamanti 4. Chceme, pôjdem kúpiť z one. Sharp pressy. No a sme vyhrali, kúkaj, a dáme si. Ešte jeden gold mi treba. Sú žluté, ej. Idz do Ricci. Ty glúb tak. Co nám tu budeš ničiť? Tak sa zoberiem Iron Match. Joj, už tu vybuchujú! Idz do Ricci. Sa tu dáme toto pumpkiny. Aha, tu vybuchuje. Joj, to som nechcel zrobiť, sorry. Joj, horím, nie! Zahasceme hasiči, pomoc! Do Ricci, nie, nie! Co mám robiť? Co tu chodzi? Idz do Ricci. A čím je do triket, co to je? Ja som nič nezapínal, ale dobre. Neviem, čo sa tam deje, počkaj, tu sebe dám, ne? Te veci. A diamant vypadnul, tá fajne. Aha, to stojí 3, dobre, fajne. To je tak na hovno, že nič nevidím, kúkaj, aha. Tá raz to je vidno, raz nie, to ja nechápem, co je s tým. Joj! Nazar! Čus. Joj, do Ricci, toto je v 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 Ricci. Fajne som tam povybuchoval. Nice, co tu nice? Som zdechnul, to není nice. Tak, pozberám veci. Fajne. Pána, som tu nič nezrobil, no. 3 killy to je nič, hej. Tá ja nechcem obsidiana, akože. Mne to netreba, ja nie som taký pleb, že budem hrať s obsidianom, chápeš? Však ja to viem hrať normálne aj. Aj bez obsidianu. Takže mohol by som tam napísať, ale chápeš? Zbytočne. Zbytočne ono. Zaplňam inventár textu. Či onen. Chat, tak. Tak som chcel povedať. Aj, aha, už idú. Aj, mám Irony, chceš? Irony mám. Nie. Idú do Ricci. Nechajme. Cipana. Nie! Is a typek. I have online school. No, tak ty si degeš potom. Okej. Okay. Zabereme bomby, že by sme ich vypli. Do Ricci! Som by myšiel, že idem hetka. Do Ricci to! Normálne si pána o milimetre zaš. Že temu ani nedá veriť normálne. Ale to fakt, ja to nerobím na schvál. To je posunuté proste. No poď. 5, fajne. Raz, 2, 3, 4, 5. To už vieme na spameť. No co, Zeus, ekáš? Poď sem. Opa. Fajne, tu má cedziri. Ja mám v Ricci, že máš bombu. Ty kokos, ja som normálne skočil skore, ako... On je glúb, tak. Kapeš, ja skočím... Hodzinu predtým, než dám bombu. Či... Nič. Tak sa vejdeme po diamanty. Treba kúpiť také upgrady. Ojojoj, ešte aké sú? Ešte červený, už iba jeden, to už sme vyhrali normálne, kúkaj, aha. Po killne máme win. Joj, ci pána, keľové, co tu bolo. Kúpime. 7 diac, si pere. To nie je normálne toto. Čekaj, kúpime také upgrady, ne? To Ricci to stojí veľa, si pána 20, to nie je normálne. Tá dáme toto, dáme haste. Joj, no tá celo po mne skúšaš, ja mám bomby, ja som master bomboch. Čo skúšaš, kľud?
minút, hej, sa ukľudíme pekne. Taše vzdajne, a zdar. Si pána to, co tu mašicko? Čakaj. To sa mi nejako nezdá. No to sa mi nejako nezdá. Co tu za... plány skúša? Co tu skúša za... Jej, jej, jej! WTF, zaš to je zabugované do rici? Jo! WTF, to jak som vyhral do rici? Kámo, normálne ja som šéf. Easy. Zaš to tá mapa? Tá fajne. To sme vyhrali na tej mape, takže to bude ono. To bude dobre. Joj. Skoro zdechnú teraz. My sme trojo. A však vyhrajeme, nešak my sme dobrí. Dobre, idem sa postavať na... diamanti. Nie. Tak blízko a tak ďaleko. Vôbec zobrať tieto tu diamanty. Oni podľa mňa ani o tých diamantoch tu nevedia. Ja keď som Bedwars nehral Cipana asi 3 roky, ale to sa nepočíta. Dobre, poďme tu po diamanti. Máme 4, dáme tu totem. Nedali sme totem, kámo, my prehrajeme, musíme ísť nazad. Kámo, všetké na nás idú do Ríci. Do Ríci ešte nemám gače. Ešte bombu by som mohol kúpiť. Cipana, to tak pomaly ide totem generátor. Normálne miesto je zle. Dobre, bereme... toto. Veď si pána som na strede, jak dlho... Kto tu dal? Tak, vyhrajeme, my tu obsadzujeme. Ha! Gádam. Neviem, co toto pumpkiny robia, ale dobre. Okej, okay, zabili ma, ale však. Nemajú posteľ. Sú celkom v rici. No čo mi to fur krumpač dáva na, na trojku cipána, to je na hovno. To tak dáva, nie je normálny. Akože keď sa takto tak naučil, tak to je v pohode, hej, ale... Ja dávam furt krumpáš na dvojku, trojku a toto, a ostatné veci na štyrku. Oj, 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 už ide, už ide, už ide, už ide. Turici, nie! Vy ste tupci, kripli krivi, však cipána, nie. Chápeš, taký, také ťažké to je dávať, joj, Turici, ja stechnem. Kamo, on nás všetkých vyzabíja, nie, Turici? Ešte jeden gold mi treba, nie, že mi ho vyžereš, no. Ideme po diamanty, nie, už sa tam isto veľa spawnovali. Tak, máme 6 dia. Joj, cipána, máme na sharpness, my sme dobrí, my to ešte vyhrajeme. My to... sme dvoja. Toto je v ríci. Toto nevyhrajeme, to je v ríci toto. Sme dvaja iba. Kapieš, také ťažké bolo obraniť jednu posteľ, no. Že len ísť do ríci. Cipána, jaké parkúry? Ám ísť do ríci. Cipána, to je cheater normálne do ríci. To nie je možné, že by... Co tu stávaš, ak chceš ich Bob the Builder, alebo co? Poď tu! Tyže, co on je normálny na hlavu, není. Co tam stáva, cipána? Jaké slúpy? Kúpim bombu aj v ríci. No dzejší, to je cheater normálne, kúkaj, jak to tu šermuje s tým mečom. Co je, jaké empty? Tu. A periapka do ríci. To je šalené to tá hra. Ale však si kúpime oné, protection, nie na brnenie. Mňa nás to celkom zachránilo aj dakedy, ale iba okus. Nie je to nič moc, ale... Heal pool. Kámo, však nás to tu bude healovať, kámo, ja som dobrý, ja mám normálne big break. Ja tu nechcem toho buildera cipana, co tu skáče po sračkoch. To je cheater, dajte do ríci. Cipána duchové, menej chajce. Dobre, ja sa počkám, kým sa ostatní pozabíjajú a vyhrajeme tak, ne? Modrí sú dead, nie, nie. Hej, modrí sú už na čisto dead, to ja som ich vypol, nie posteľ. Normálne počujem kroky. Ha, to som ja. A nič. O tom nič sa nedeje. Potom je všetko OK. Asi dáme ten reinforced armor. Joj, do ríci som sa zesral. Joj, terorista. To co do ríci, to je klika? Chod do ríci. You can't play this block zero. A čomu by nie? Ešte chce. Alebo radšej pôjdem na tých žltých, lebo to robia nedobre. A zelený ide na nich, fajne. Ideme po diamanty. 7 diaci, pána, co si normálny? Pome head. Máme aké one, veľo diamanty. Joj, som skoro zdechnul. Maniac miner. A však to nám netreba, my nebudeme minovať diamanty v doloch. Nám sa tu spawnujú. Cipan, ale to je ale to zelení sú dead už? No toto sme prehrali potom. Lebo žltí sú strašne OP. To cheatera tam majú cipana toto. Neviem, či vyhrajem. Cipana, dobré veci, také fajné veci by som sa mal zebrať, ne? Sa zišli. Ne, že by sa nám spawnovali veci fajne. Kam toto je normálne tryhard mod cipana. A kde je inak môj teammate? A tam je zelený. Zeleného nechám tak. Nechám ho na pokoju. Lebo nám môže pomôcť ničiť žltých. Ne?
Teraz sa musíme sústrediť na to, že by žltí nevyhrali. Keď vyhrajú, tam my prehrajeme a to nie je dobré. Joj! Však tu je ten cheater, cipanav! Tá, typek skončil. Cipana, jak som ho tam zbombardoval. Veď ten typek stechnul, hej, jakže tu dostal do ríci, to co za cheatera, cipana, no hej! Čo tu mám oné veci ešte? My zostali, čekaj. Sebe screenshotnem. Pranie sú... Tak, dobre. Mám screenshoty. Cipano, jakže by tu zostali diabesi, kámo, WTF? Tak to je akože dobre, no. Dobre, zaujímavé. Čekaj, GG! Kámo, WTF, to si ešte dám screenshot. Ta sebe nedám ani hodu. Čo? Mystery box! Otvoriť, hej. Dobre, hľadajte, čo mi padne, čo mi padne? Veľké hovno mi padne, lebo to je iba dvojkový, to je sračka. Dobre, teraz sme sebe zahrali také bedvorské, jedno vyhrali, jedno prehrali, jak furt, hej, paráda. Takže tak, proste sme si zahrali normálne. Minecraft, bedvors, jo. Takže, ak sa vám video páčilo, tak dajte like, a mne dislike, napíšte do komentárov, čo si o tomto videu myslíte. Kde máte odber, tak by ste ho mohli dať, hej, nemusíte, mohli. Je to zadarmo proste, hej, môžete mi dať odber. Sa mi zastavil mozog, čekaj. Hej, dobre. A vidíme sa v ďalšom videu, takže zatiaľ čus. No to je šalenota, no.